Takže čau, čau, čau. Volám sa Kenji a vítajte pri mojom ďalšom Minecraftovom videu. Dneska vám ukážem náš jeden starý server, volá sa MCGC. prevádzkoval ho Minecraft PK na svojej vlastnej mašine a takže mal doma ona serverovú bedničku a tento server mal 50 slotov. Dnes už neexistuje tento server, bol zrušený, neviem z akého dôvodu, ale čo sa dá robiť. Toto je taká dráha, železnica do našej dedinky. Väčšinou som ju stával ja. Neviem, kto stával tento had, ale... No, čo už. A taká medistanička. Tu napôjdeme pod takou vodou, no pod vedľa takej vody. Vlastne Kvitox, kamarát, urobil také jazero umelé a vadilo to železnici, tak sme to takto riešili. No, tam sú veci, čo vám potom ukážem. Toto je naša stanička našej dedinky. A tu nás akože kúpujú listky. No, teraz tak to vyzerá asi. Toto teraz sa nachádzame na našom námestí s fontánkou, s vlastným portálom do nedru. Na nejaký admin postavil kôš, smetný kontajner, lávový, no asi prezrieme domčeky. Toto je domček HACZ, či ako sa to číta, jeho epický zvonček. No. Ja keď si sadnem na klavír. Toto je Kvitoxov domček a ďalší jeho epický zvonček. To má je Nitus, či Nitus, či ak sa volá. Asi Nitus. No, Nitus. Jo, domček. Toto je bouračková knižnica. To je spojená aj s jeho domčekom. To je naša hlavná ulica. Toto je teda jeho domček bouračkov. S posedením. Jeho epický zvonček. Toto je bouračkov hotel. Hotelový. Cobblestoneový. Toto je radnica, tu najem dostával. No, teraz si ukážeme domček Honzu. Ale z dôvodu rezidencie ho zvonček nejde spustiť. Lebo zmenu blokov rezidencia blokuje. Teda zmena bloku tlačítka. Toto bol môj dom, ktorý zvonček nemá, lebo sa mi nechcelo. Teraz si ukážeme niečo iné. To je Kvitoxov čunik, že neznášam ten oný zvuk. Noč, musíš zmeniť zvuk nedru, to sa nedá vydržať. No, takže Kvitoxov čunik, čo ako mestská rozhľadňa, že môžeme sa všade kúkať. Takže webš, spider webš, spider webš. No,
Ja si pozriem ešte niečo epickejšie. A to je zlatý Lofas Big Ben. Stávali sme ho dosť krátko. Stávali sme ho ja, Kvitox, Honza 1 a Edge ACZ. To väčšinou som ho stával ja, no. Toto je vnútro. Te schody stával asi Honza, ten obchodík na ne dostával vnútri. Tú stavbu sme museli trošku obmedziť, lebo výška bola dosť malá ako výška povolená v Minecrafte, čo je 128 blokov, ak sa nemýlim. Aj 128. A museli sme dosť obmedziť výšku, keďže výška mala byť ešte takých 30-40 blokov viac. Tak ale myslím, že to není až také zlé konec koncov, ale noč musíš zmeniť výšku, teda asi už čepno, keďže noč už moc nepracuje na Minecrafte, ale venuje sa iným veciam. Tu je tiež dobre obmedzený na tomto serveri kreatív, kde vidíte, ak sa musím, keď lietam, pohybovať. Keďže nie som admin, tak neadmini to majú dosť obmedzené, ak majú zapnutý kreatív. Keďže trošku viac sa pohnú rýchlejšie, tak ich to teleportuje na miesto, kde začali s tým lietaním. Zas by to malo byť vidno. No, takýto pohľad z výšky. No. Naša vesnička, dedinka, Koloseum. Ale no, takto nejak pas to teleportuje späť. Teraz si asi ukážeme tento Koloseum. No. Kvitoxov obchodík. Naša epická studňa na ľavo, si si mohli všimnúť. No. Takýto pohľad je zvonka. Pardon. No ako bol nápad tie liany tam dať, ale v dnešnom dôsledku to není zlé. Jak tak kúkám. Tak projekt na toto som vypracoval v celku ja. Z takého obrázku. Mierka není jednak jednej, bohužiaľ.
Nedostali jsme dostatek priestoru. Ale jinak mohli jsme se s tím více vyhrát, ale není to zlé v konečném důsledku. Tak asi bychom se mohli. No, ještě to obídeme. Asi bychom se mohli pozrieť dovnútra. Máte inší pohľad na kolose, na Big Ben. No, tu je taký hlavný vchod. My sa môžeme ísť pozrieť dovnútra. Kto tam nechal tú faku, to neviem fakt. No, takže takto je spodná tribúna. Arena. Robili sme tu také akcie, niečo jak mob arena. Ste vypustili sa tu mobovia. A odtiaľ to z týchto štyroch otvorov vyšli akože gladiátori. S drevenými mečmi samozrejme, lebo Radia to zabije na prvú šupu. Nech to majú trošku ťažšie chlapci. Všetky boli naraz otvorené pomocou redstoneu. O to si asi nebudeme ukazovať, lebo to je triviálne. No. Po schodíku na druhú tribunu. Takže najvyššie lepší pohľad z výšky. Tam vidíme Big Bena. Asi ukážeme chodbičku. Nejak to zaujímavé robiť elipsu z kociek. Čo už dosť spraví, keď robíte kruh a ešte k tomu elipsu, tak fakt na porazenie. No, Big Beník. Sa pôjdeme pozerať na tretie poschodie na tribúnu. A vlastne taká najvyššia tribúna pre bežných návštevníkov. Takýto pohľad. Západ slnka ešte k tomu. Ako tak západno. Tie schody zabagované, to je strašné. Takže tu je takýto vchod na ešte. No neviem, kto tu nedal tie schody, ho nakopnú do ryti. Takže takto nejako to vyzerá. Ešte z bočného vchodu na hornú tribúnu. No. Tu nás sú schodíky. Navrch do takéto chodby, ktorá ide okolo. Tie schody sme museli riešiť takto, pretože už nevychádzalo to normálne do tohto obvodu celého, takže takto. No, myslím, že môžem byť spokojný, všetci môžu byť spokojní. A tak. Zatiaľ sa nám zotmelo. No a sa ešte pojedeme úplne na vrchnú kvázi hradbu pozrieť. A taký celkový pohľad, výhľad, nadhľad, hľad.
No hlad, hladný jsem, asi pojem jesť za chvilku. Čas obed. No, tak toto vyzerá nejako. Nejak tie ohne bolo dosť randomné robiť. Povedal Edge mu, tak skúsi to hore zapaliť. Či to zhorí, alebo čo. Lebo ten bug som už niekde videl na tom serveri, že teraz to drevo nezhorelo. No to zapalil, tak horelo to, tak sme to všetko zapalili a takýto. Myslím, že v celku dobrý efekt to má. Taký. No, to by bolo ku Koloseu všetko asi. No a pôjdem vám ešte ukázať takú jednu vychytávočku, ktorú som robil. No, takže je to vlastne železničné priecestie. Pracoval som na tom už v 1.6, kedy som už spravil ako automatické priecestie železničné, ale až v 1.7 som mohol spraviť takéto vysúvacie závody pomocou pistonov. Funguje to vlastne na RS Norledge detektorových kolaniciach a ešte je tam aj N-gate a blikatko, ale vlastne rapid pulzer so spomaleným oným okruhom a ešte node block, aby to robilo takýto zvuk. Vlastne v tej budke je uložený ten node block a pod tým celým je ten obvod. Takže dosť. Je to v takej malej verzii, lebo je to len za prechodník závora. Takže ja vám ďakujem za pozornosť. Ešte takýto, pozrieme pohľadík na západ, počas západu na našu dedinku s našim Big Benom, Čunikom a samozrejme Koloseom, ktoré myslím, že je dosť slušné na to, že sme to robili deň alebo deň a pol a to ne, možno dokopy. Teraz sme to robili asi 8 hodín dokopy, ani to ne. Takže myslím, že slušné celkom. Takže zdieľajte, lajkujte, komentujte. Dajte vedieť, čo by ste chceli vidieť. Vládom nejakých modov, alebo nejakých adventure map. Alebo niečo, neviem. Páčte si. No. Určite ešte dám nejaké ďalšie videá, keď budem mať čas na to, teraz moc času nemám. Mám natočené dosť materiálu, ale nemám čas to vôbec sa s tým hrať, takže čo už. Takže ďakujem za všetko, za pozretia. Mávajte sa krásne. Čau, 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 čau.